Zdravím vás všetkých mojich priaznivcov, čo ma sledujete. Viete, že dávam sem tam nejaký ten príspevok okolo kulturistky, fitness a rôznych tém, ktoré možno vás zaujímu, alebo ktoré ste nevedeli. Dnes vám chcem niečo povedať k vitamínom, k zelenine a k ovoci. Väčšina z vás asi zrejme vie, čo poviem, ale niektorí nevedia a preto, aby sa vedeli orientovať v týchto veciach trošku viac, tak chcem jednu vec im vysvetliť. Vitamíny, minerály, stopové prvky a iné látky sa nachádzajú v ovoci a v zelenine. Častokrát počúvame, daj si čerstvú zeleninu, ovocie, aby si mala vitamíny, hej, aby si mal vitamíny. Ono to je pravda, ono keď otrhneš čerstvé ovocie alebo zeleninu a zješ ju, tak máš tam vitamíny, samozrejme, že to je pravda. Ale v čom je problém, je v tom, že keď otrhneš ovocie alebo zeleninu, tak trvá niekoľko dní, možno týždeň, kým to ovocie, zelenina, tam je určitý počas rozpadu tých vitamínov, oni oxidujú a jednoducho to ovocie a zelenina vitamíny už neobsahuje po týždni. A v čom je problém? Problém je v tom, že vy keď si kupujete čerstvú zeleninu a ovocie v Tesku, tak táto zelenina a ovocie častokrát putuje v lodiach a v autách niekoľko dní, a niekedy možno aj týždňov to stojí v týchto prepraviskách. Tieto ovocie a tieto zeleniny sú to, tí, čo robia v potravinárskom priemysle, vedia, že sú konzervované. Oni sa konzervujú rôznymi spôsobmi v tých priestoroch, v tých halách, kde sa prevažajú. Častokrát sú to plyny rôzne, oxidy uhličitý a iné látky, proste ono je viacej druhov, ako zabezpečiť, aby toto ovocie vlastne neplesnivelo. A tie priestory sú v podstate vyživované alebo ochudobňované veľakrát aj určité látky, aby sa nerozpadali tieto ovocia. Čiže sú chemicky vlastne upravené plynmi rôznymi. No a tým, že cestujú sem niekoľko dní alebo týždňov, tak samozrejme to ovocie a zelenina, ktoré kúpite na pultoch v obchodoch, neobsahujú žiadne vitamíny. Tieto ovocie a zeleniny obsahujú akurát tak, majú minerály, stopové prvky samozrejme, nejaký ten uhlohydrát a vodu. Hej. Jasné, toto všetko ono obsahuje, ale neobsahuje vitamíny. Takže ak poviete, že bude mať čerstvú zeleninu, ovocie z Teska alebo z iného obchodu, tak to sa mýlite. Možno sa teraz pýtate, ako vlastne máte si zabezpečiť čerstvú zeleninu otrhnutú v záhrade, ktorá naozaj má vitamíny. To samozrejme nie je možné, nakoľko väčšina ľudí nemá záhradku. Druhá varianta, ako dodať do tela naozaj čerstvé vitamíny, je mrazená. Mrazená zelenina a mrazené ovocie. Málo z vás vie, že keď technológia mrazenia ovocia a zeleniny funguje tak, že v deň zberu zeleniny a ovocia to ide hneď do mraziarne. A to je z jednoduchého dôvodu, aby tam nezačali hnilobné procesy a potom tá zelenina tým pádom, keď sa by zamrazila po 2-3 dňoch, by bola veľmi mäkká. Aj to ovocie. Čiže preto to musí čerstvé do mrazu. Tým pádom, keďže vieme, že mraz konzervuje vitamíny, tak sa zabezpečí, že to ovocie a zelenina mrazená má reálne vitamíny. Čiže pokiaľ chcete dať svojmu dieťatku alebo sebe vitamíny z ovocia a zeleniny, kupujte mrazenú. Najmenej vhodná samozrejme je potom zavaraná, to nebudem hovoriť, sterilizovaná, to je absolútne zlé, to je celé už uvarené, keďže vieme, že varom sa vitamíny strácajú. Čiže odporúčam vám, ak chcete mať vitamíny v tele z ovocia a zeleniny, musí to byť čerstvé, otrhnuté zo záhrady a B, mrazené. Veľa ľudí točí nosom, mrazené. Jasné, mrazené ovocia a zelenina nemá už tú bunečnú štruktúru takú, ako čerstvá zelenina. Je to v princípe podobné ako aj pri mese. Mrazené meso častokrát, keď rozmrazíte, je jemnejšie na tanieri, pretože tá bunečná štruktúra je narušená mrazom, je popraskaná, to isté zelenina a ovocie. Ale zároveň tá zelenina a ovocie má vitamíny. Minerály, samozrejme, minerály má aj staršia zelenina, stopové prvky tam ostávajú, len problém v ovoci a v zelenine s vitamínami. Takže s vitamínmi. Takže pokiaľ chcete naozaj prijímať vitamíny, tak si kupujte mrazenú. Poľa, ktorý poviete, že ja kupujem na trhu. Apropo, na trhu, pokiaľ nemáš trhovníka, kamaráda, čo vieš, že dneska to zberal, ten melón alebo to ovocie, tak tiež majú svoje skladové zásoby a tí veľakrát tí trhovníci kupujú takisto v skladoch, veľkých skladoch ovocia a zeleninu. Takže na toto tiež pozor. Áno, pokiaľ samozrejme niekomu nechutí mrazené, tak si to dávať nebude, ale musí rátať s tým, že nepríjme žiadne vitamíny z toho ovocia, z Teska, z pultu. Toľko k vitamínom z ovocia a zeleniny. Hádam som niekomu niečo nové povedal. Väčšina z vás podľa mňa toto poznala. Takže pokiaľ budete mať doma malé dieťatko a chcete mu dať čerstvú alebo respektive vitaminovú bombu, tak mu spravte zmrazeného jablka, to pyré. Samozrejme ďalšia vec, to som spomínal ešte na záver, vám poviem, pokiaľ si kúpite tú zeleninu a chcete tam mať vitaminy, tak to nevarte prosím vás 20 minút, 30 vo vriacej vode do meka.
Presne z tohoto dôvodu čínska kuchyňa je zdravá, aj keď je masná. Vieme, že to robia na oleji, častokrát prážia. Mnohí z vás viete, že som gastronóm, takže ja kuchyňu ovládam. Ale čínska zelenina v jedlách je polosúrová, preto má vitamíny tá zelenina viac ako európska vara. Hádam, som povedal toho dostatok. Prajem vám všetko dobré, prajem peknú sobotu. Majte sa všetci.